Takže ahojte ľudia, moje meno je Adrian a dneska je môj prvý vlog. No, takže, čo sa mi dneska stalo, tak dneska som mal byť po škole. Jak určite viete, akože aj do komentárov môžete napísať, že či ste boli aj vy po škole, raz v škole. A ešte sme mali písať trest 50 krát. A takéto veci, no viete, školské záľuby. Tento týždeň som nemal čas natáčať, lebo preto som nemal čas, lebo som musel písať, veľa sme mali písať, akože písomiek, aj teraz budeme mať. Potom ešte uvidíme. Ukážem vám dvoch mojich psov. To je Bukša. A to je Benjina. No, takže dobre. Takže potom mi môžete do komentára napísať, ak ste sa mali cez víkend a no podobné veci, však viete. Jak to chodí, no. Takže čaute. Toto bol môj prvý vlog a čus.